Zaujímavý model tejto sezóny ženskej hokejovej extraligy vrcholí. V hre sú podľa očakávania naďalej aj popradské Líšky. Tie po nadstavbe vyhrali svoju skupinu, aj keď v celkovom poradí zaostali za Prešovom. Práve tohto súpera v nedeľu zdolali doma 2-1 a mieria do semifinále. Po základnej časti ženskej hokejovej extraligy rozdelenej na dve skupiny sa súperi v nadstavbe už konfrontovali navzájom. Tu sa stretli popradské Líšky dvakrát s najväčším konkurentom tejto sezóny v boji o zlato s Prešovom. V metropole Šariša z toho bola prehra 2-3, no v poslednom kole v nedeľu z Verenkyne Ivana Bednára zvíťazili doma 2-1. Určite radosť tohto víťazstva, neodkrývali sme v Prešove všetky karty, chytala tam naša najmladšia brankárka 14-ročná. Teraz už sme išli trošičku zase v inej zostave, ale stále šetríme si nejaké prekvapenia. Prešov je stále v plnej sile, aspoň tak to vyzerá. Bol to taký play-off zápas, bojovalo sa o to prvé miesto a hlavne kto začne doma a kto bude hrať prvý vonku. Takže sme radi, že sme to urvali na svoju stranu a uvidíme, či začneme doma alebo von. Áno, napriek tomu, že sa týmy z dvoch skupín v nadstavbe stretli navzájom, stále bojovali o umiestnenie a body v tej svojej vetve. Nový model má svoje výhody i nevýhody. Hralo sa sobota, nedeľa. Tak sme si zvykali už na taký ten rytmus play-off, a čo bola pre nás veľká výhoda. Boli tam zápasy, ktoré boli slabšie, v podstate v tréningovom tempe, nechcem nikoho uráziť, a boli zápasy, ktoré boli fakt dobré, hlavne s Prešovom, takže tie sme si užili a pripravili sme sa, myslím, si dobre na play-off. Konečne sú to nejaké ťažké zápasy, z ktorých sa môžeme len posúvať. Svoju skupinu Líšky vyhrali. V súťaži nasleduje semifinále, kde sa pridajú aj týmy z druhých miest. Popradu prischli Osy zo Spiskej Novej Vsi. Budú to ťažké boje, zo Spiskou sú to ťažké boje. Ale hádam sa to podarí a budeme pokračovať do finále a dúfam, že narazíme na Prešov a budú to kvalitné zápasy. Play-off je nová súťaž a čaká nás sobota, nedeľa znova zápasy, takže ak to prejdeme, čaká nás týždeň voľná a potom finále, ak neprejdeme, tak budeme hrať o tretie miesto. Semifinále sa hrá na dva víťazné zápasy. Popračanky začnú sériu so Spišskou Novou Vsou doma, a to v sobotu 4. marca o 17. O deň na to je na programe odveta u súpera.